Tak a za vás všetkých, keby ste len vedeli, aký sme dnes nesmelí. Chceli sme sa vám poďakovať, predniesť veľkú reč. Slová nám však s lastovičkou odleteli preč. Keby sme boli, ako nie sme mocní králi, tak by sme vám hneď korunu zlatú dali. Ale že sme ešte len malé dietky, dáme vám iba tieto najkrajšie kvietky. Milí rodičia, takže predstavili sa vám vaši synovia a dcéry, ukázali zlomok toho, čo sa v priebehu tohto školského roka naučili. A ja vám môžem s radosťou oznámiť, že všetci, tak ako tu nás stoja, prechádzajú do 3. ročníka, že sú to veľmi šikovné deti, že urobili za tento školský rok naozaj veľký kus práce, každý na tom svojom políčku. A keď to dáme všetko dokopy, tak vlastne zorali jedno veľmi veľké pole vedomostí, zasiali na to pole zrniečka svojho umu a v piatok budú zbierať úrodu a verím, že vás tá úroda poteší. A sami viete, že tak ako v prírode, raz je dobré počasie, raz svieti slniečko, raz prší, raz je chladno. Niektorá tá rastlinka vyrastie veľká, mocná, zarodí veľa, druhá je skromnejšia, menšia, ale tiež dá úrodu, tiež nám poskytne radosť, tak ako aj títo chlapci a tieto dievčatá, ktoré sa naozaj v tomto školskom roku snažili a pracovali, ako len najlepšie vedeli. No a sem tam nejaké tie chybičky si myslím, že sa im dajú odpustiť a v ich mene, oni vám poďakovali tými kvietkami. Ja by som vám tiež chcela poďakovať, pretože aj vy ste s nimi doma za ten školský rok tiež strávili nemalé chvíľky a tie ich výsledky sú vlastne aj trošku odrazom aj tej vašej práce, aj toho vášho času, ktorý ste im venovali. Takže sa vám chcem v ich mene aj vo svojom mene poďakovať za tú celoročnú prácu a teším sa, že sa takto stretneme na budúci školský rok a že nám ten budúci školský rok dopadne tak, ako dopadol tento, ak nie o čosi lepšie, horšie určite nie, pretože už sú to rozumné deti. A želám vám všetkým, aj deťom, aj vám rodičom, aby ste si užili spoločne krásne chvíle prázdnin, venovali ten čas sebe navzájom a využili to, čo v priebehu školského roka, na čo nebol čas, áno, tak ho teraz cez tie 2 mesiace, pokiaľ to bude čo len trošičku možné, tak naplno využiť a stráviť spolu. Ďakujem vám a ešte potom nejaké také